Vítajte pri sledovaní relácie Time Life Management s podtitulom Zorganizujte si čas, energiu, prácu aj domácnosť a nezabudnite samozrejme na seba. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ a viac ako 20 rokov sa venujem profesionálnemu a osobnostnému rozvoju. V tom dnešnom dieli Time Life Managementu by som s vami chcel prebrať pár tém alebo záležitostí, ktoré sa týkajú time managementu. Time management to je pre nás, zaneprázdnených ľudí, dalo by sa povedať, takmer povinná téma. Práve prednedávno za mnou prišla jedna redaktorka zo Slovenského rozhlasu, s ktorou sme viedli rozhovor týkajúci sa práve otázok, ktoré nejakým spôsobom sa dotýkajú time managementu, výkonnosti, produktivity, zlodejov času a podobných záležitostí. Takže v tomto krátkom minikurze, ktorý bude rozdelený na tri časti, sa budem venovať niektorým možno pre vás známym, možno pre niektorých ani moc nie, otázkam alebo témam, ktoré súvisia so zvládnutím time managementu. Ono, time management to je pre človeka dnešnej doby, ktorý je neustále tlačený do vyššieho a vyššieho výkonu, takmer povinná záležitosť na štúdium, prebratie, ponorenie sa do hĺbky. Jednoducho a dobre, súčasný, moderný, uponáhľaný človek sa bez time managementu vo svojej podstate akoby ani nemohol obísť. Bolo napísaných strašne veľa knížiek, bolo napísaných mnoho článkov, blogov, príspevkov, ktoré sa na time management pozerajú z jednej alebo z onakej strany. Častokrát je to len omielanie akoby stále rovnakých tém, rovnakých princípov. A ono, nakoniec, opakovanie je matka múdrosti, takže nie je na škodu si sem tam nejakú tú knižku prečítať a zopakovať si veci, o ktorých viete. Z môjho pohľadu sú akoby dôležité veci v time managemente relatívne jednoduché. Aké sú to teda tie také kľúčové alebo základné princípy, ktoré ja osobne považujem za naozaj najdôležitejšie, pokiaľ skutočne chcete seriózne uvažovať o zvládnutí time managementu. Poďme sa teda pozrieť na prvú z nich. Väčšina guruov time managementu hovorí o tom, a toto je veľmi dôležitá pravda, ktorú je nevyhnutné nejakým spôsobom akceptovať alebo prijať hneď na začiatku, hovorí o tom, že nikdy nestihnete všetko. Ešte raz, nikdy nestihnete všetko. Možno si teraz poviete, aký to má potom celý význam time management. Veď time management by mal byť o tom, že stihnem všetko, čo potrebujem, všetko, čo chcem a ešte mi zostane čas aj na seba, na rodinu, na koničky a tak ďalej. Nuž, obávam sa, že vás sklamem a že v reálnom skutočnom svete to takto nefunguje. Tie nároky, ktoré sú na nás skladené zo strany médií, rozličných informačných tokov, zo strany našich zamestnávateľov alebo firiem, ktoré riadíme, zo strany ktorejkoľvek, keď to predstavíte, sa to valí na nás ako jedna veľká prívalová voda. Jednoducho zo samotnej podstaty veci nie je možné stihnúť úplne všetko. Veď si len zoberte takú veľmi jednoduchú záležitosť. Máte určite nejakú oblasť alebo nejakú tému, ktorá vás zaujíma. Pravdepodobne si k tomu študujete nejaké knižky, chodíte na internet, surfujete, čítate to a tak ďalej. Máte pocit, že ste preštudovali alebo prelúskali koľko? 1%, 2%, 5% z celkového objemu informácií, ktoré k danej téme boli napríklad vyprodukované? S najväčšou pravdepodobnosťou nie. To znamená, že aj keby ste celý deň nerobili napríklad nič iné, len sa venovali vzdelávaniu v tej danej téme, ktorá vás zaujíma, tak ani tak nemáte šancu stihnúť úplne všetko, čo napríklad celosvetovo, globálne, k tej téme bolo vyprodukované. Ak teda platí potom táto základná premisa, že nikdy nestihneme všetko, ako z tejto pasce uniknúť, ako z toho von? Riešenie je samozrejme ako vo väčšine vecí veľmi jednoduché. Je potrebné rozhodnúť sa, vybrať si veci, ktorým sa budete venovať prioritne. Leo Babauta, jeden z zakladateľov alebo jediný zakladateľ blogu Zen Habits, hovorí o tzv. Najdôležitejších úlohách dňa. Ale Leo Babauta nie je jediným time managementovým alebo organizačným guru, ktorý hovorí o tejto paradigme. Jednoducho a dobre, pokiaľ chcete
stíhať veci vo svojom živote, vo svojej práci, nemôžete robiť úplne všetko. Musíte si vybrať to, čo je pre vás najdôležitejšie. A hovorí sa, že pokiaľ človek naozaj chce byť efektívny, pokiaľ chce niečo dosiahnuť, tak by v jeho pracovnom dni, zatiaľ hovoríme len o pracovnom dni, malo byť maximálne do troch najdôležitejších úloh toho dňa. Jeden, dva, maximálne. Tri najdôležitejšie úlohy dňa, tzv. Most important task. Aká je filozofia za touto stratégiou? Tá filozofia je veľmi jednoduchá. Pokiaľ napríklad pracovný deň začínate tým, že si urobíte tie najdôležitejšie úlohy toho dňa, tie 1, 2, 3 úlohy, tak ak by sa vám náhodou, z akéhokoľvek možno dôvodu, nepodarilo v tom dni už urobiť nič iné, tak na konci toho dňa budete mať pocit, že ste predsa len niečo dokázali, že niečo za vami ostalo. Vo väčšine životných alebo pracovných situácií to totiž funguje skôr inak, alebo naopak by sme dokonca mohli povedať. Prídete do práce, zapnete počítač, otvoríte mail, vybavujete telefonáty, robíte x drobných, možno malicherných činností, stále máte pocit pracovnej vyťaženosti, ale keď sa deň nachýli ku koncu a nejakým spôsobom reflektujete to, čo ste urobili, tak máte pocit, že ste vlastne nič poriadne neurobili. Stále ste síce niečo robili, ale neurobili. A to je práve preto, že také tie drobné, nepodstatné, malicherné úlohy nás akoby vyčerpávajú, odčerpávajú našu energiu a potom nám nezostane logicky ani čas, ani energia na to, aby sme sa venovali veciam, ktoré sú pre nás skutočne dôležité, podstatné a zmysluplné. Takže také prvé pravidlo time managementu je uvedomiť si, že nikdy nestihnete všetko a to automaticky potom musí viesť k druhému záveru, že ak nestihnete všetko, musíte si veľmi starostlivo, veľmi rozvážne vyberať to, čo budete robiť. A ak budeme teda hovoriť o tom pracovnom kontexte, tak vyberať si úlohy, ktoré naozaj sú najdôležitejšie. Samozrejme, tá otázka, ktoré tie úlohy sú najdôležitejšie, je veľmi komplikovaná a necháme si ju možno niekedy na budúce, ponoríme sa do nej, pretože otázka priorit, otázka dôležitých úloh, pokiaľ ste napríklad v práci, nie je len o tom, čo je pre vás dôležité, to by bolo ideálne, ideálny stav, ale do hry vstupujú aj ciele a zámery iných ľudí. Napríklad pre vášho šéfa môže byť dôležité niečo úplne iné, pre vášho kolegu takisto môže byť dôležité niečo úplne iné. A ako si potom poradiť v takom zmetku, kedy všetci chcú to, čo je pre nich najdôležitejšie. No, ale ako som povedal, to je téma skutočne na dlhšie. Necháme si to do niektorého z ďalších videopríspevkov. Takže pamätajte na to, že keď chcete byť výkonný a produktívny, tak nikdy nestihnete všetko a potrebné je venovať sa alebo zadefinovať si v tom pracovnom dni jednu, dve, maximálne tri most important task alebo najdôležitejšie úlohy dňa. Tak čo, pomohla vám táto analýza alebo toto krátke zamyslenie sa nad dvoma kľúčovými princípmi time managementu? Dúfam, že áno, s najväčšou pravdepodobnosťou som asi nehovoril o niečom, čo by vám bolo úplne neznáme, alebo o niečom, čo by ste možno nejak vnútorne, intuitívne necítili. Napriek tomu, ak som hovoril o niečom známom a pre vás, tak povediac, familiárnom, nezúfajte, možno sa dostaneme aj k veciam alebo oblastiam, ktoré sú pre vás nové a zistíte možno aj nejaké tie nové informácie, ktoré vám budú užitočné v vašom pracovnom alebo osobnom živote. Zatiaľ vám držím palce, nech sa vám darí v to, čo robíte a vidíme sa pri druhej časti Time Life Managementu.